Ahojte, ahojte. Vraciame sa po docela dlhom čase k hre Pathfinder Kingmaker a nachádzame sa v tom stave, že vlastne porazili sme Steglorda, vrátili sme sa k Olegovi a máme v zásade ešte určité možnosti. Long story short, vynechali sme tu na Retnook Hill. Tam je taká jaskinka, do ktorej keď vojdete, so zlým sa stretnete. Pravdepodobne by sa to dalo nejakou súhrou náhod v tomto stave aj vyhrať, ale priznám sa, skúšal som, nepodarilo sa. A takisto tu na v podzemí Tranquil River Bend sme nechali nejakú svetú trojicu potvor úplne na konci bludiska nažive a tam je to takisto o tom, že keby napríklad ešte taká Octavia s Regongarom mali tak o levelík viac, ale možno ani to by nepomohlo, lebo som to skúšal dokonca aj s vyššie olevelenými postavičkami, však s Lindsay a Harimom, a tiež nepomohlo. Takisto, ako v tom prvom prípade, aj v tomto prípade, pri veľkom počte pokusov, keby vám dobre padali kocky, asi by to bolo možné, ale v tomto stave sa mi to proste na rozumný počet pokusov nepodarilo. Môžeme ešte urobiť jednu vec. Pamätáte si, v minulom dieli sme narazili na takú truhlicu vo väzení, kde bol Steglordov otec zavretý, do ktorej keď ste dali bylinky, tak sa objavili predmety. Áno, je tu ešte jedna taká, tak poďme sa tam prejsť. Možno budeme mať po ceste aj nejaký encounter a možno aj nie. Za ten vyše týždeň, čo som nehral, vlastne neviem presne koľko som nehral, ale zbieram sa strašne dlho, len rozhýbať sa k nejakému hraniu, to bol ten problém. Tak, pribudlo mi práve vďaka týmto videám z Pathfinderu dosť veľa zhliadnutí, aj minút zhliadnutí a dokonca mi pribudol tretí follower, čo je vcelku zábavné, pretože moji asi jediní dvaja doterajší sú moji kamoši, teda jeden určite, druhý pravdu povediac neviem. To keď vlastne nikoho nemáte a zrazu niekto pribudne, tak to beriete ako že wow, a keď už máte potom x tisíc, tak už to beriete ako keby nič. Dobre, tak skúsme. Stačí jedna bylina samozrejme. Šup. Mečík, knižočka a nejaká prísada do jedla. Je to meč plus jedna, takže keď sa nad tým zamyslíme, môžeme ho dať buď Lindsay, alebo tu na pani kúzelníkovej. Uvidíme, ako to spravíme. Ona je polelfka, nie elfka, tak tam je otázka, že či má proficiency na meč. Simple weapon. Tak tam nie. No zjavne nie. Čiže škoda, lebo od polelfov by som čakal, že budú mať nejaké elfské. Však majú, ale nie tie, čo by ste čakali vlastne. Dobre, uvidíme, ako to spravíme, lebo s tými simple weapons, tak tam je to také, no, zložité. Zaujímavé je, že za simple sa považujú napríklad kuše, čo rozhodne nie je jednoduché na obsluhu. Kuša oproti luku a naopak nejaké krátke meče, no, nebudeme to rozoberať ďalej, je to proste také, že krútime trošku hlavou. Dobre, takže toto sme zobrali, ideme domov, teda k Olegovi.
ceste sa nás pravdepodobne zmocní nejaká tá únava, ale u Olega to v pohode dospíme. Vlastne to ani netreba, špica. A keď už sme u Olega, nedelí nás veľa od toho, aby sme mohli ísť k Jamandy so správou. Ale napriek tomu, že nás veľa nedelí, tak máme tu ešte určité veci. Ak si pamätáte, tak sme vyčerpali možnosti dialógu tu nás s Harimom. Môžeme si to ukázať, vlastne všetky možnosti okrem odoslania ho do dôchodku sú vysivené, čiže kecali sme ju celku v síto. Myslím, že tu na ne máme nikoho ďalšieho. Hej, obe dievčičky ďalšie máme tu na, no dievčičky, Valeriu a Jetal. Takže ako... That is not far. Dobre, tu máme Jetal a s ňou sme sa ešte nebavili o jej backgrounde, tak môžeme ísť na to. Ako hovorím, táto časť bude veľmi taká kecaco orientovaná, takže... Tak sa mi uklonila hovor. Chcem počuť tvoj príbeh. Príbehy. Príbehy sú nudné a sú stratou času. Zamila som. Bola som vypovedaná z Kioninu, umrela som a bola som oživená darom bohyne Urgato. A to je môj príbeh. Hej, Urgato je teda bohyňa, ktorá má pod palcom choroby a nemŕtvych v podstate. Dobre, takže čo, kým si bola pred tým, ako ťa vypovedali? To je celkom zábavné. Patrila som do prachatej rodiny a mala som vysokú pozíciu na súde v Yadare v hlavnom meste Kioninu. Keď moje malé pochybenia boli odhalené, tak ma súdil ten istý súd, kde som ja súdila prípady a vynášala rozsudky niekoľko sto rokov. Dosť blbá situácia, nemyslíš? Koho si zabila a prečo? No, štyroch z rodiny. Ale prečo? To môže byť zaujímavejšia otázka. Za čo stojí 1000 rokov, keď si ich nemôžeš vychutnať ako prvých niekoľko tuctov jary? Každý si myslí, že elfy sú stále mladí, ale tá mladosť je v podstate maska, nejaký rituál a pod ním je nános rokov a opakovanie do zblbnutia. S každým rokom je tá vrstva prachu hrubšia a hrubšia a to, čo ťa kedysi tešilo, tak v podstate sa ti prežerie. Dlho som hľadala, ako sa vyhnúť tomuto osudu. No a nakoniec našla starodávne texty o Urgatoe, rituál, ktorý zahŕňal použitie krvi môjho druhu. Takže tento rituál dal silu nielen môjmu telu, ale aj mojej mysli a duši. Proste urobila si nejakým spôsobom dobre pri tom rituáli a chýba jej to, hej? Môj bratranec bol prvý, ktorého som použila na tento rituál. Bola to veľmi jednoduchá vec, uhrať jeho smrť ako nešťastnú náhodu. Ale očarovanie nevydržalo veľmi dlho. Musela som nájsť niekoho ďalšieho a opäť zamaskovať, čo som urobila. Pri tretej smrti už moja rodina dostala nejaké to podozrenie a po štvrtom raze boli moje činy odhalené. Škoda. Nebyť toho, tak môj
nie, život by ešte teraz pretekal horiacou rozkošou, plánucou rozkošou. Mala som tucty zbytočných príbuzných. A teraz čo je na to povedať? Ty si zabíjala zo srandy, no to je príšerné. Inak možno by aj toto bolo celkom priechodným. Skúsme. No áno, zabíjala som, pokrčila plecami. Použi akékoľvek zvučné slova, ak chceš na popis toho, čo som spravila. Máš stále rodinu v Kyonine? Niekoho? Kto ti je milý? Myslíš niekoho, koho by som sa zdráhala obetovať? Možno moju dcéru. Obetovala by som stratené úsilie. Celkom sa vydarila. Ako dobre cvičený pes alebo dobre trénovaný kôň. Je vyhnanstvo tvoj jediný trest za vraždu? Pre elfa je to dosť vážny trest, vzhľadom na to, že nie je iný Kyonin v žiadnom na tomto svete. Dokonca aj ja, ktorá odsudzujem pokrytectvo, to musím priznať. Povedz mi o tvojom rodnom mieste. Dúfam, že sa nepýtaš len z prázdnej zvedavosti. Kyonin je rodisko Melfov a iné rasy majú povolenú návštevu, ale s určitými obmedzeniami. Obyčajne sa dostanú iba do Gringoldu, čo je vlastne enkláva krátko žijúcich v podstate pol elfov a tak ďalej. Rada som tam občas chodil a v podstate ako do zoo. Ak odhľadneme od tejto karikatúry mesta, Kyonin je zmesou veľkosti a smutných zvyškov dávnej slávy. Hneď vedľa súčasných budov ležia ruiny starých monumentov a fontán. Elfy väčšinou žijú v malých skupinách v oddelených osadách. No, ťažko povedať. Tí, čo majú najväčšie ambície, žijú v hlavnom meste Yadare, kde každodenný život je vyplnený úsilím niekoľko storočných detí, vyhľadávajúcich veľké ciele a tisíce rokov starých kamenných cynikov, zabávajúcich sa čímkoľvek, čím môžu. To je všetko. A čo je blbé, tak ešte aj toto je lepšie ako čokoľvek, čo je možné nájsť v krajinách krátko žijúcich. Ako si umrela a čo sa stalo potom? Ja si vlastne nepamätám na moju smrť. Bola som dosť zasiahnutá môjim rozsudkom. Vyhnanstvom a musím priznať, že som prejavila slabosť. Bezcielne som sa túlala, celá zúfala, bez záujmu o moju bezpečnosť a zrazu si pamätám nejaké rozbité skaly a kameň, na ktorom som ležala, krče,
prechádzajúce nielen mojim telom, ale aj mojou dušou. Potom som sa zobudila studená, pokojná. Moje telo pretekalo silou, ale bolo pohltené zvláštnym vnútorným tichom. Boli tu stopy kostených nôh na kameni blízko mňa. To je vlastne znamenie bohyne. Bojová kosa ležala nedaleko a vtedy som prvý a posledný krát počula hlas Urgatoj. Povedal len tri slová. Nech žije inkvizítor. To je všetko. Odtedy ma neoslovila ani neodpovedala na moje prosby. Nebudem ťa nudiť celým príbehom, ako som skúšala pochopiť môj nový stav. Onedlho som mala možnosť vyskúšať moje novonadobudnuté sily. Skupina mojich príbuzných ma vystupovala v lesoch. Boli dosť neodbitní a draho za to zaplatili. Musel som zistiť, ako sa zbaviť ich neustáleho prenasledovania. Silný ochranca spomedzi krátkožijúcich by mi pomohol a Svordlordi vyzerali byť vhodní a to je všetko. Stačilo o tvojej minulosti? Aké je to byť nemrtvý? Chceš vedieť, čo to znamená pre mňa osobne, alebo aké sú moje schopnosti a limity, ktoré byť nemrtvý zahŕňa? Neľutuješ, že nežiješ? No, ty sa vieš opýtať otázky. Dve vášne ma sprevádzali celým životom. Cítiť uspokojenie znovu a znovu a nadobudnúť dokonalosť. Neživot ma dostal relatívne blízko k tomu druhému. Ja sa vlastne nemením, som vytrhnutá z behu času a chaos sveta ma nejako neovplyvňuje, ale všetko má svoju cenu. Väčšina vecí, ktoré mi robili radosť počas života, sú pre mňa teraz vlastne bezcenné. Ako môžem vedieť, čo je lepšie? No, toto je zložité, ale skúsim toho neutral good, alebo ako... Áno, toto má niečo do seba. Vlastne jedno aj druhé, a v princípe aj tretie. Nemá zmysel žiť len pre seba, čo robí život vlastne rovnako zbytočným ako neživot. Súhlasím. Uzdravujúce kúzla a modlitby ťa ovplyvňujú ako? Blbo, samozrejme. Čiže v priebehu boja tvoji liečitelia by mali byť ďalej odo mňa. Nemrtví sú liečení interakciou s negatívnou energiou. A to si dokážem perfektne zabezpečiť sama. Čiže nepotrebuješ spať, hej? No, od tejto nudy som ušetrená. Dúfam, že to nevidíš ako dôvod vynaliezať dodatočné zodpovednosti, aby si ma zabavil počas noci. Ja odtedy meditujem a pokúšam sa nadviazať kontakt s bohyňou. A čo? Nejaké tie telesné potešenia? Nič. Ďaká. Stačilo mi o tom.
povedz mi o svojej bohyni. Môže to znieť divné, ale vlastne viem o nej menej ako ostatní. Moja transformácia na jej inkvizítora bola proste neočakávaná, ale odpoviem ti najlepšie, ako viem. Čo vieš o samotnej Urgatove? Urgatova bola raz, alebo kedysi smrteľná žena, ktorá sa rada užívala a jej vášeň pre život bola taká rýchla, že rýchla silná, že Urgatova sa vzbúria proti farazme, teda proti smrti samotnej a jej zákonom. Po jej vlastnej smrti sa jej podarilo uniknúť farazminej sile a vrátiť sa naspäť ako bohyňa a ešte k tomu trvá nemŕtva. Odtedy chráni všetkých, ktorí svoje duše podriadia potešeniam a vášni a neskláňajú sa pred opotrebovanými smrteľníkmi a diktátom práva. Čo to znamená byť inkvizítorom Urgatovi? Tak táto otázka je komplikovanejšia, ako vyzerá. Inkvizítor by mal byť vlastne fanatický ochranca viery. A vystupovať v mene svojej bohyne v svetských záležitostiach. Ale keď som dostal tento titul a moc, myslel som si, že Urgatova by mi mala povedať, čo mám robiť, ale to sa nikdy nestalo. Bohyňa ostala ticho a jediné rozumné vysvetlenie je, že by som to mala zistiť sama a to je vlastne časťou môjho poslania. Takže vzhľadom na to sa modlím a čakám na nejaké znamenie. Čo je to? Asi či zasadá Urgatova medzi ostatnými bohmi? Urgatova nie, ale Farazma sa stále snaží dostať ju ako by som to dal. Farazma sa ju snaží donútiť, aby dodržiavala jej poriadky a Sarenrae sa snaží ju vyliečiť. Čo Urgatova vyžaduje od svojich nasledovníkov? Užívať si. Celkom slušné, celkom lákavé požiadavky viery. A prečo je kult Urgatovi vo väčšine Golarionu zakázaný? Pretože Golarion je zamorený úzkoprsnými zbabelcami. No, dobre. Takže stačilo. Prečo ma nasleduješ? Zo zvedavosti a potrebuj spoľahlivého spojenca. Ako vidíš, musím porozumieť, čo moja bohyňa odo mňa chce. Urgatova mi dala moc inkvizítora bez toho, aby vyjadrila svoju vôľu, čo mám robiť. Čiže očakávam jej odpoveď a predpokladám, že naše stretnutie nebola náhoda. A okrem toho niekoľký zabijáci z Kioninu ma stále prenasledujú. Nikdy neriskovali napadnúť ma, pokiaľ som bola pod patronátom Aldoriovcov a myslím, že takisto nie je pravdepodobné, že by ma napadli, pokiaľ mám iných spoľahlivých spojencov, ako si napríklad ty. Prečo ťa prenasledujú? Netuším. Možno ich poslala kráľovná. Nie. Nemohla ich poslať kráľovná. Som síce mimo zákon, ale môj trest je vyhnanstvo.
a nie je zvykom medzi elfami sa miešať do alebo oponovať ich vlastné verdikty. Útočníci na mňa kričali niečo o hrozbe a krvi. Predpokladám, že sú nejakou odštepeneckou skupinou horúčkovitých fanatikov alebo niekto, kto prahne po osobnej pomste. Vďaka za konverzáciu. Čau. Dobre. Takže to bola veľmi dlhá konverzácia s Jetal. Ďalšia dlhá konverzácia nás čaká s Valériou tu na hore. S Valériou je to zložité, pretože ona sa dá aj zbaliť, aj keď zrovna o ňu nemám až taký záujem, možno v nejakom inom prechode. Niekedy, inokedy. Ideme na to teda. Rada ťa vidím. Povedz mi o sebe niečo, čo by si rád vedel. Narodila som sa do šlachtickej rodiny, hoci som tam nezostala dlho, pretože otec ma poslal do rádu Večnej rúže, ale ja som od ťa odišla, keď som zistila, že nie je celkom v súlade s mojimi princípmi. Odkiaľ si, ako vyzeralo tvoje detstvo? Narodila som sa v Drevoji, ale v skutočnosti som väčšinu tej krajiny nikdy nevidela, pretože detstvo som strávila na vzdialenom panstve, ktoré vlastnila moja urodzená rodina. Môj otec je rešpektovaný filantrop a prispievateľ cirkvi bohyne Šelin, čo je bohyňa umenia, krásy, lásky a hudby. A takisto je známy súkromný zberateľ a obdivovateľ umenia. Moja mamka osobne dozerala na moje vzdelanie. Od mojich raných rokov som sa učila dobrým mravom, ako sa správať pri stole a ako sa správne vyjadrovať pri každej príležitosti. A takisto som sa narodil a rozdiel medzi skutočnými šľachticmi a nízko narodenými proste ľuďmi, ktorí boli povýšení medzi šľachtu, a naučila sa, ako s každým správne jednať. Náš domov bol vždy pod ochranou niekoľkých paladinov Šelin. Môj otec daroval veľkú sumu ich rádu a jeden z nich, muž obdivohodného veku s silou bradou, ma raz nechal dotknúť sa ich leskového brnenia. Stále si pamätám obdiv, ktorý som cítila, keď som sa dotkla chladnej, vyleštenej ocele. Zo všetkých spomienok na moje detstvo táto je taká najhrejvejšia. Kedy si bola poslaná k rádu Večnej rúže. Ako si vieš predstaviť, od mojich prvých dní som bola obklopená zástupom sluhov a pestúnok, ktorí nikdy neprestali obdivovať moju nebeskú krásu. Paladini Šelin tiež. Napokon všeobecný konsenzus prevážil lepší úsudok môjho otca, a keď som dosiahla 6 rokov, poslali ma do chrámu Šelin a stal sa mojim novým domovom. Napriek tomu ma nemusíš ľutovať. Mnohí, ktorí počujú tento príbeh, okamžite predpokladajú, že moji rodičia boli krutí a nemali ma radi. Moji rodičia ma rešpektovali, naučili ma niečo, čo ma
podržalo celý môj život. O zmyslu pre sebahodnotu. A okrem toho oni ma neopustili. Každých 6 mesiacov mohli prísť a navštíviť ma v rade Večnej ruže. Popili sme čaj a mali sme hodinu na rozhovor v záhrade a potom odišli, ako etiketa vyžadovala. Čo si sa v ráde naučila? Všelijaké veci. Niektoré z nich sa mi páčili, ale iné som nemohla akceptovať. Páčili sa mi fyzické aktivity a šerm, ale umenie, kaligrafia, maľovanie, básne a podobné veci, to bola strata času. Predpokladám, že hlboko v srdci som vždy vedela, že nikdy nebudem skutočným paladinom Shelyn. Nosiť meč mi vždy prišlo prirodzenejšie, ako sa oháňať štetcom. Prečo si zanechala rád? Pre moju nebeskú krásu. Podľa Shelyniných zákonov každé umenie je posvetné v akejkoľvek forme. A ťažké tresty ťahajú tých, ktorí poškodia nejaké umelecké dielo. Môj vzhľad vždy priťahoval nechcenú pozornosť od pútnikov a učeníkov v chráme. Prvú báseň, ktorá mi bola venovaná, som dostala, keď som mala 9. A to bol len začiatok. A autor bol nejaký prachatý. Ach jaj. Sochy, obrazy, básne, topila som sa v nich. Moji obdivovateľia ma prenasledovali a ja som musela s rešpektom akceptovať to ich smetie. A jedného pekného dňa to prasklo. Že nejaký prachatý idiot mi venoval extrémne blbú báseň a mal ten morál prečítať mi ju do ksichtu, držiac ma za rukáv. Bolo neskoro a bola som na ceste si oddychnúť po nudnej hodine rímovania. Stratila som kontrolu a roztrhala som báseň na kúsky priamo pred ním. Paladini chceli, aby som dostal nejaký trest, neviem presne aký. Chceli, aby som sa ospravedlnila. Ja som proste zobrala moje veci a vypadla. Čo si robila potom? Odišla som do Restova. Chcela som byť čo najďalej od Shelyn a osudu, ktorý si každý predstavoval, mi nanútiť. Na druhej strane škola šermu v Restove mala veľmi dobrú povesť a bola som a dúfala som v príležitosť niečo sa naučiť od aldoriovských majstrov. Ukázalo sa síce, že ich technika nebola veľmi vhodná pre mňa, pretože oni sa učili úderu vyhnúť, zatiaľ čo ja som proste dvihla štít. Ale moje schopnosti, ktoré som sa naučila v ráde Večnej ruže, boli dostatočne dobré, aby sa o mňa zaujímali. Ponúkli mi vlastne šancu stať sa ich žoldnierkou a ja som to prijala. Tak neviem, či toto jej mám povedať. Stavím sa, že tvoja krása inšpirovala veľa ľudí v ráde. No hej. Takže si ufikla vlasy, aby mala menej, aby bolo menej dôvodov, aby ju obdivovali a teraz každý obdivuje jej oči.
Čiže len Preuza skončila v ráde, hoci nikdy nechcela byť paladin. No čo, skutočne chce. Jasné. Dobre, ja by som povedal, že takto. Dobre. Fúha. Dobre, takže povedz mi o Šelin a jej paladino. Šelin je bohyňa lásky, krásy a umenia a jej paladini sú niečo ako ozbrojení umelci. No, prečo hovorí o Šelin s takým odporom? Lebo skúšal zrujnovať môj život. To má pravdu do istej miery. Sme toto, že nie každý kus umenia je dobrý, alebo aspoň priemerný, ale nejakých pár kusov, ktoré za to stia sa nájde. Ha. A čo paladini Šelinom vykle robia? Potomujú sa hľadajúc ďalšiu kopu odpadu, keď ju nájdu nazvujú nesmrteľným kusom umenia a obdivujú, dokiaľ nezmodrajú. No. Paráda. Toto je zaujímavá otázka, že každý paladin musí nejaké umenie robiť a čo robila ona? Vyšívala. Úžasné. Dobre, poďme ďalej. Takže si ateista. Jo. Vieš, že pri mne nemusíš dbať na etiketu a dobré mravy. Viem, ale som zvyknutá. Myslím, že máš kopu obdivovateľov. Ježišmária, jo. Tak ochotne nasleduješ moje rozkazy. Prečo? Akože prečo? Pripojila som sa k tebe, pretože ti verím. Verím tvojim úmyslom, tak preto. Dobre. OK, myslím, že keď jej toto zabijem, tak začnú tie dobré vzťahy. Ale myslím, že keď jej to zadriem ja, tak ma nevykostí. Iných by asi vykostila.
No dobre. Čau. To sme sa z toho nejako vyzuli. Pekne. Čiže máme pokecané tieto dve baby. A ešte... Tu máme ďalšiu babu, ktorá je celkom zaujímavá. A čo som počul, tak z hľadiska balenia je práve ona tá najzaujímavejšia. A to je Octavia. Tak poďme na Octaviu. No. Tak skúsime pekne postupne. Najprv Kaleráb. Je obdivuhodné, ako po všetkých tých srandách, čo ťa postretli, stále zostávaš taká veselá, optimistická. Dobre. Čiže... Aký druh vzťahu máš s Regongarom? My sme spolu. Spôsob, akým si to povedala, neznel zrovna presvedčivo. Je niečo blbé? Všimol si si? Dobre, no, síce... Som to celkom tak nemyslel, ale musím to vysvetliť. Nie som si istá, ako to správne povedať. Vieš, Rek vyzerá, že ma berie za svoj majetok. Vždy je ku mne láskavý a... Mala som z toho dobrý pocit, že cestujeme spolu, ale vždy ma volá moja Octavia. Povedala som mu zas a znovu, že nepatrím nikomu, že ja som proste moja vlastná a že zostávam s ním z mojej slobodnej vôle. On sa iba uškrňal, keď som to povedala. A stavím sa, že si myslí, že som jeho. OK. Kedy si ho stretla? Pred rokmi? Keď som študovala mágiu majstra Janúša, tak Rek bol tiež jeho študent, hoci sa nedá povedať, že on bol naozaj študujúci čokoľvek, pretože on čaruje bez toho, aby sa to musel učiť. Na rozdiel od čarodejov, tak on má svoju silu priamo zo svojich zdedených zo zdedených schopností svojej krvnej línie. Jan už nerozoznal pôvod jeho sily alebo moci, keď si ho zobral ako svojho nového študenta a keď to pochopil, tak len naučil Negligent. To je niekto, kto zanedbala niečo. Hej, nedbalého polorka kontrolovať svoju moc, aby nepoškodil seba alebo iných. Takže snažili sa nejako oslobodiť. A bola to spoločná snaha. Veľa mu dlžíš. Nemám rada slovo dlžiť. Nedlžím nikomu nič. Všetko, čo robím, robím z mojej vlastnej slobodnej vôle. Ale aby som ti odpovedala tak takto. Áno,
REC urobil pre mňa veľa. No pekne. Čiže bol určitým hromozvodom, keď niečo vyviedla. Pekne. Neznepokojuje ťa, že REC je taký impulzívny. Aha, to je delikátna záležitosť. Ale niektoré časti jeho osobnosti ma fakt desia. No, pekne. Teraz. Môžeš mi porozprávať o tvojom detstve? Veľa si toho nepamätám. Čo presne si pamätáš? Nič zvláštne, nejaké obrazy dávnej minulosti, to je všetko. Pamätám si drevené stolné nohy, z ktorých opadávala farba. Stala som na špičkách, snažila som sa vidieť, čo je na stole. Pamätám si divú ružu za oknom. Pamätám si mamine múdre šaty. Čo presne vieš o tvojich rodičoch? Ty si polelfka však. Som? Ošahala si svoje uši. Myslím, že máš pravdu. Som tenká, vysoká a môžem dobre vidieť v tme. A ešte aj uši mám trochu špicaté. Určite som polelf. No dobre. Že vlastne nevie dokopy nič. Pamätáš si, ako si padla do otroctva? Presne si pamätám chlapa, ktorý ma zobral z môjho domu. Bol veľký, s brúšiskom a trasúcou sa bradol. Obával som sa, že ma zežere. Aha. Čiže v podstate ju zobrali, zaujímavé, od rodičov alebo od mami. Hej, a absolútne o tom nie je v obraze. To musí byť blbé, nemôcť si spomenúť na detstvo. Čiže pamätá si detstvo, ale to už v otroctve. Vraj nevie, či si chce pamätať, čo bolo predtým. Že takto si aspoň nepamätá, čo stratila. Dobre, zmeníme tému. Aký bol život v otroctve? No, jasne, že nikto si to nechce pamätať. No, otrokári z technickej ligy skúšali zrujnovať môj život.
podarilo sa im zrujnovať moje detstvo. Mala si veľa pánov za tie roky? Áno. Niektorí ma vlastnili roky, iní sa ma zbavili za pár mesiacov. Vždy sa snažila o to, aby jej mali zakrátko dosť. Otrok, ktorý ovláda mágiu, je dosť nákladný, takže by ma nezabili. Hrala idiota. Každý nový pán sa hádal s bývalým a snažil sa ju vrátiť. Úžasné. Väčšina tých trikov väčšinou blbo skončila. A dostával som to proto v pravidelných intervaloch. Môj chrbát si dodnes pamätá biče mojich pánov. Kde si sa naučila mágiu? Od Janúša zo Starfallu. Starfall. Mesto v Numerii. Vlastne je hlavné mesto. Krása. To musí byť úžasné miestečko. Zjavne ho rada naštvávala. Oficiálne v Numerii neexistuje otroctvo, ale technická liga je nad akýmkoľvek zákonom. No, tak určite, že otrok, ktorý ovláda mágiu, tak je na tom drobátko lepšie. Ale ako sa z Numerie ocitla v Stolen Lands? Aha, čiže jej otrokári z technickej ligy poriadali veľkú expedíciu do Stolen Lands a mali hľadať prastaré artefakty a ruiny. Zaujímavé. Ale nikdy nedošli do skrýše technickej ligy v Stolen Lands, pretože po ceste ich prepadli. No, sme ich prepadli vlastne my. Skúšala si utiecť? Samozrejme. Pri každej príležitosti. Pekné, pekné. Takže snaha bola. River Kingdoms. Tiež zaujímavá krajinka vyzerá to byť. Takže vlastne vždy ich nakoniec dostali a nevie ako, že pravdepodobne používali mágiu, alebo to bol iba osud. Zbičovali nás a vrátili nás starým pánom, alebo predali novým. Ak tí starí odmietli zaplatiť, čiže boli sme znovu otroci, ale sen o riečných kráľovstvách nás nikdy neopustil. Thank you.
Tak jasne. Zmeníme tému. Počkaj, chcem ti povedať. Dobre. Tak môžeme tento color up použiť. Najradšej by som ich našla prvá. A na čo ti je nájsť ich? Aha, čiže chce im to spočítať v podstate. A oslobodiť všetkých otrokov, ktorých majú. Vyznávaš Kalistru, jo? Jo. Kalistriu, pardon. Nezahasiteľný oheň. To môže byť zaujímavá bohyňa v podstate. No ešte jeden color up. Ako to robíš, že stále vyzeráš tak perfektne ešte aj in the middle of nowhere. Oh, ty si všimol. No, zase color up. No dobre, stačilo. Porozprávame sa neskôr. A teraz by sme sa mali pobaviť s Regom. Ako asi s poslednou postavou, z ktorého sme sa ešte nevybavovali. Tak, porozprávaj mi o sebe. Pamätáš sa na detstvo? Blbá otázka, keď som bol detstvo, predali ma. Čo bolo predtým, si príliš nepamätám. Narodil sa v Numerii do kmeňa Kelidov. Že veľmi dobre o svojom kmeni nezmýšľa. Takže predpokladá, že jeho otec bol človek a matka ork, ale vôbec si ju nepamätá. Ale má taký pocit, že sa hral s iným polorčím deckom, asi s bratom. A z nejakého dôvodu nepredali jeho iba Rega. Vyrástol som ako otrok, to si pamätám dobre. Aké božstvo vyznávaš? Kalistriu, jasné. No, pomsta, to je zaujímavé. Odkiaľ si vzal svoje magické schopnosti? Čiže narodil sa s nimi? Modrého draka. Zaujímavé. To by sa možno dalo nejako využiť pri vývoji jeho postavy.
čo znamenajú tvoje tetovania. Sú magické, pomáhajú mi kontrolovať moju moc. Ako dokážeš používať meč a mágiu naraz a neodrezať si pritom prsty? Ha, je to jednoduché. Som proste perfektný. Užívaš si, keď... ako to... No, keď vlastne spôsobuješ ľudské utrpenie. Nestarám sa o nejaké utrpenie. Robím, čo chcem. Aj keď vlastne, hej, vlastne naháňať niekoho len, aby ho mučilo, to je zábava len pre bláznov a maniakov, ako je technická liga. Ale pre nich by som vlastne urobil výnimku. Prečo sa pýtaš? Šokujú ťa moje metódy? Pokiaľ si v mojich službách, tak sa trochu kontroluj, nemám rád nezmyselné zverstva. Dám toto. Že ak takto zaobchádzaš so svojimi nepriateľmi, prečo, čo ťa robí lepším od nich? Čo si myslíš, prečo si myslíš, že by som mal byť lepší? Čo to vlastne znamená? Vďaka za odpovede. Povedz mi o tvojom živote v Numérii. Myslíš môj život ako otrok? Sme už myslím mali, predal ma môj vlastný kmeň. Myslím, že toho neučili. Jasné. Že preto ho vlastne kúpili. Čiže keď utiekli, prešli cez Starfall. Kde vlastne sídli technická liga? Stretli nejakých barbarov, opýtal som sa. Či nevedia, z akého kmeňa by som mohol byť. Nevedeli nič. Nemám nejaké kmeňové tetovania. Pri jednom z útekov sa dostali takmer do Brevoju. Pekne. Pekné zážitky, čiže pamätáš si vlastne svoje pokusy o útek. Čiže toto je trošku blbá otázka, keďže už vieme, že utekali. Mm-hmm.
Čiže v numerii otroctvo je niekedy legálne, niekedy nelegálne. No, pekne, takže tam, kde nesiaha moc. Tak tam majú kmeňové zvyky namiesto zákonov, barbary nedržia otrokov. Aký vzťah máš s Oktáviou? Moja Oktávia a ja nemáme vzťah. My žijeme spolu. Zaujímavé. Ako ste sa stretli? Čiže vlastne u Januša? Zjavne sa na neho teší, ako mu zráta niečo. No, pekne. Prečo ju voláš moja? Nevyzerá, že by sa jej to páčilo. Áno. Takže či som si verný? Sme spojení a toto spojenie nemôže byť pretrhnuté. Aha, to vyzerá, že vlastne majú to svoj voľný vzťah. Zahrať na konzervu, koniec koncov ako čisto vedecky vzato, tak akékoľvek snahy o kontrolu dedičných ochorení fungujú len vtedy, ak je otec známy, takže minimálne preto tuknem toto. No, určite by som sa nepripojil k ním obom, ako to nie, ale takto sa dá vyklúčkovať, povedzme takto. Rob ako chceš, dík za odpovede. I have to go. Jasne, čau. No. Takže prešli sme si dlhými dialógmi a môžeme sa vybrať na našu vlastnú korunováciu. Normálne mi dali zabrať. Tak si to zhrňme, pobehali sme, čo sa dalo, pobojovali sme, ponachádzali sme, čo sa dalo, možno sme niečo ešte niekde prehliadli, ale podľa mojich vedomostí by sa nemalo nič veľmi zmeniť, okrem hlavného mesta, ktoré vyrastie, keď sa nechám povýšiť do šlachtického stavu. No a aby k tomu došlo, tak v podstate musím hodiť pokec s Olegom. Asi ešte predtým by som vyzbrojil svojich ľudí, čiže tu na Linzi by miesto tejto srandy mohla dostať krátky meč plus 1, ale aj tú srandu by som jej nechal.
otázka je, že čo má tu na kolča? Aj, aj, iba Master Warlock Dagger. Ale tak ona zase s tým lukom zatiaľ funguje. Tak zatiaľ by sme to tak nechali a potom uvidíme, čo ďalej. Takže môžeme to preventívne uložiť, keby sme niečo pokafrali. A hodiť pokec s Olegom. Je postek Lordovi. Našli sme jeho pevnosť a poslali sme ho do pekla. Takže dobrá správa. Možno teraz budeme môcť naozaj žiť v Stolen Lands miesto prežívania. Bez pochyby sem bude teraz prichádzať viac ľudí a určite to povzbudí obchod. No dobré, takže ideme. Good work. Nice to see I haven't lost my intuition for people. Not many would have managed to set out to the Stolen Lands and return with the Stag Lord's head, but I knew you could handle it. Wow, 600 bodov, to potešilo v každom prípade. Congratulations are in order. Today, you'll receive the title of Baron before the High Society of Restov, and even Natala Sertova personally. God's bless her. Tomorrow, you'll be able to return to the Stolen Lands if you wish, but this time as a ruler. Ďaká. To je sestra kráľa Noleskyho a jedna z najvplyvnejších politikov v Brevoji. But matters of state can wait. For now, enjoy this feast in your honor. All the city leaders are here. It's a great opportunity to make some useful connections. No, tomu verím. Speaking of connections, let me introduce you to Kasil Eldori. He's my adopted son and apprentice. He's a trustworthy man. I'd like to send him with you as an envoy. Vyslanec, čiže tento chlapík má byť jej vyslanec u mňa. Aha. Polák. Sympačák. Už vieš o mojom stretnutí s Tartučom? Of course. Kasten gave me a full report. You dealt with the scoundrel perfectly. It would be naive to think that none of your neighbors will try to stick their hands in your affairs. Especially that sly fox, Iravedi. Čiže... však on bol vlastne Iravetiho agent, keď sa tak vezme, takže už o tom počula. Fajn. Vyslanca priamo neodmietnem. Uvidíme. Ako netreba si hneď pohnevať niekoho, kto mi práve ide udeliť výsady, že? Jamandy, čo za hru vlastne hráte? Myslím, že by som to mal právo vedieť. Yes, yes, you certainly have that right. But tell me, how well do you know Brevoy's history or the current political atmosphere? It won't be an easy explanation. Takže ide pokec o Brevoji. Čiže ono to vyzerá, že Brevoj ako ríša sa skladá z Isie a Rostlandu, teraz sme v Rostlande. Chorál dobyvateľ
vlastne to kvázi spojil. A založil rod Rogarviovcov, ale oni náhle podivne zmizli asi 200 rokov potom, ako Brevoj zjednotili, a tým sa tam začali vlastne určité politické trenice. Takže čo by som mal vedieť o histórii Brevoja? What's now called Brevoy was originally two different countries, Rostland and Issia. 200 years ago, they were stuck in constant squabbles. Then, Karl the Conqueror showed up and united the two states into one. Such diplomatic tricks are easy to manage when you have dragons at your disposal. Wow, tak chalán mal drakov, takže Rostland je v severovýchodnom Avistane. Bla, bla, bla. Momentálne hrozí vlastne konflikt alebo občianska vojna s Issiou, pretože Issia prevzala politickú kontrolu nad regiónom po tom, čo Rogarviovci záhadne zmizli. Čiže Issia je úžasné. A to bol Chorel Rogarvia. Úžasný chlapík. On zmizol. To bude zaujímavé. To sa dozvieme veci. The so-called noble houses of Brevoy, mainly Sertova, Orlovsky, and Lebeda, once ruled over Issia. We, the Aldori, ruled Rostland. The royal house Rogarvia, founded by Coral the Conqueror, forced us into obedience. But 200 years isn't long enough to make peace with such a troubled history. Even 2,000 years wouldn't be enough for us to accept Issian rule. Brevoy is a country held together by a thread, and that thread grows ever weaker. Mhm. Takže v Issii vládli Surtovovci, Orlovskí a Lebedovci. Aké pekné slovanské mená. Aldoriovci i zase v Rostlande. A v spojenej krajine, teda Brevoju, v princípe vládli Rogarviovci, ktorí teda záhadne zmizli. Zjavne ich donútil k poslušnosti a veľmi sa im to nepáčilo. Takže čo by som mal vedieť o súčasnej politickej atmosfére? Oui. The Aldori and the great noble houses spent 200 years under the rule of invaders, the royal house Rogarvia. We plotted, we schemed, we stabbed each other in the back, but open confrontation was out of the question. But a few years ago, House Rogarvia disappeared. No one knows how or why, but one day their manors were just empty, and the force that held Brevoy together, that kept us from a bloody feud, ceased to be. Aha, takže takto. Krásne, takže chcú využiť zmiznutie Rogarviovcov. Brevoy is currently ruled by the House Sertova, the former kings of Issia, but their power pales in comparison to that of House Rogarvia when they were here. So now Sertova and Aldori stand facing each other, staring each other in the eye, waiting for the other to draw their sword. It's an untenable situation. No one wants a civil war that would drown Brevoy in blood, but peace between us is also out of the question.
že ako v tom všetkom mám nie, takto, že akú hru ako hru hrá Restov v tejto hre. Restov is a free city, proud of its independence from everyone, including the Aldori Swordlords. But when it comes to Rostland's liberation, our goals align. This whole plan is our joint creation with Lord Mayor Josef Slemius. Á, takto. Takže Restov je akože slobodné mesto, ale má podobné ciele ako Aldoriovci a preto sa ich plány a plány Lorda Majora Selemiusa prekrývajú. No a akú úlohu v tom všetkom hrám ja? Rostland wants to regain its independence, and we will regain it. The power the Issians hold over us is humiliating and costly. And the Sertovas won't give us our freedom without a fight. That is, unless there is some external power that can force everyone to sit down and talk. Do you see where this is going? No jasne. To mám byť ja. Ten... Tá externá sila. The stolen lands are disputed territory. Brevoy can't appropriate them without raising protests from each of the neighboring states. However, if some brave people were to found independent states on that land, it would be another matter entirely. My hope is that you and your future neighbors, Baron Hannes Drelev and Captain Magor Varn, will become our allies. But even your neutrality would introduce a powerful counterbalance to the aggression of the noble houses. Maybe, with your help, the inevitable division of Brevoy can occur without too much pain. Mhm, dobre, a Swordlordi majú nejakých iných schopných spojencov v tejto veci? We hope to get some help from the Myvani Aldori, the descendants of the Swordlords who have fled from Coral's rage to build a new nation in the south. But the Issians know this well, and are doing everything they can to deny us this help. I won't go into details, but if my intelligence is correct, if a civil war starts in Brevoy, Myvan will be too occupied with its own inner troubles to interfere. Aha, no pekne. Pekne, takže budeme mať čo robiť. Čiže ak je tu Natala, prečo by mala dovoliť udeliť mi titul? Actually, she could still intervene and disrupt the proceedings. But she's a Sertova. Their games are always complex and multi-layered. They're always looking for ways to turn defeat into victory. If she's decided to allow you to become a baron, it means she already has some idea of how she can turn it to her benefit. Let's consider how she could do so. Mm. Maybe she understands that Rostland will inevitably separate and she doesn't want a war. In that case, new states in the Stolen Lands give the Issians a reason to sit down and talk without losing face. But that's an optimistic view, and truth be told, it doesn't quite match up with what we've come to expect from the Sertovas. Mhm, to zapadá celkom do plánu, že by som mohol buď slúžiť ako prostredník, aby oni nestratili tvár, alebo prípadne uvidíme. The more likely scenario is that Natala wants to win you over to her side. If war breaks out and at least one of you stabs us in the back, Rostland will be surrounded by enemies. That might be enough to bring about our downfall. But you would fall first, and your newly formed states would be left in ruin. The Issians always like to have someone around to pull their chestnuts out of the fire for them. A piece of friendly advice? Don't do business with House Sertovas, no matter what promises they make you. Any deal with the noble houses is a deal with devils. No, to je
to, čo som si myslel, že pravdepodobne sa budú snažiť ma presvedčiť aj oni, aby som bol na ich strane. No dobre, však... Co teď? How should I know? We're in the middle of a big game. And today, you move from being merely a piece on the board to being one of the players. Dík za vysvetlenie. I hope you have a better understanding of what's at stake. OK, tak idem si pokecať s hostiami. Enjoy your evening. When you're ready for the official part, come to me. Dobre, tak ideme si pokecať s hostiami. Musíme aj stráže. Čau. Odísť sa asi nedá, tipujem. To sa nedalo ani v prvom dieli. Lander. No skúsme. Takže ty si ten slávny zabijak z Steglordovej bandy. Dovoľ, aby som sa predstavil, volám sa Lendr. Iba Lendr, žiadne ďalšie meno, žiadny titul. No dobre, povedzme, že som tu inkognito. Za mojich okolností je múdre svojho držať v tajnosti. Pravdu povediac, to je presne to, o čom chcem s tebou hovoriť. A ako vidíš, som potomok jedného z prevojských šlachtických rodov. Nemôžem povedať ktorého, ale ver mi, že novovymenovaný barón bez akýchkoľvek spojenectiev by mohol potrebovať priateľa, ako som ja. Cestujem krajinou v utajení, bez sluhov. Takže môžem vidieť z vlastného pohľadu, nie cez okno koča, ale z očí do očí s ľuďmi. Moja rodina by nikdy nesúhlasila, ale samozrejme, že som sa nepýtal. Musím poznať Brevoj, ak mám nejaké jeho časti raz vládnuť. Poznám a viem, že Jamandi chce vymenovať svojho nevlastného syna ako vyslanca Brevoja u teba. Odmietni to a vezmi si mňa. Neber ohľad na môj vek. Zatiaľ, čo ten pol-ork môže byť trénovaný narábať mečom, ja som trénovaný vládnuť, odkedy som bol decko. No, dobre, čiže mal by byť akože použiteľnejší, čiže ty si z restovskej šľachty. Nie, som odtiaľ to, len som tu na návšteve. Chcem vidieť na vlastné oči hrdinov, ktorí dobili pohraničie a lord starosta, by sa dalo povedať, alebo také niečo, čo vládne mestu. Bol taký láskavý, že ma pozval na tento večierok. Zvážim tvoj návrh. Dobre. No môžeme ísť ďalej, inak robilo to nejaký zápis v denníku. Takže toto sme, myslím, že celkom zvládli. Inak keby sme to boli
zvládli rýchlejšie, tak by sme dostali od Jamandy aj nejaký meč súbojový. Toto je zaujímavá otázka, na ktorú sa asi nedozvieme odpoveď. Dobre, poďme ďalej. Jetal, Megar Kvahn, Kesten Gahes, Amiri. No, Amiri, tá nám asi nič nepovie. Vino je fajn, ale aperitívy sa jej nepáčili. Keby aspoň zažval Lindsay. Je podnapitá. Megar Kvahn. Chlapík sa zjavne cíti lepšie na bojovom poli ako medzi šlachtou. Je dobre stavaný. Oblek si asi požičal. Má niekoľko bledých jaziev cez ksicht. Dobre. Takže to je Megar Kvahn. Jeden z tých, čo vlastne zároveň so mnou plňujú misie pre Jamandy, vládne v Dunsworde. To je tiež pohraničný región v najvýchodnejšej časti Stolen Lands. Hraničí so stepami Kasmaronu. Fajn. Takže je to môj sused na východe. Tiež ho idú vymenovať. Takže ako si to vyslúžil? Boli sme v správnom čase na správnom mieste. Jasne. Takže vyčistili to od monštier a bolo, aký máš z toho pocit, že ideš byť šlachtic, alebo že si už šlachtic. Ako bažant na tanieri. Ďalší. No. Dobre. Takže. Čau. A zastav sa. Dobre. Môže byť. Kesten Gahes. Jetal. Christian. Myslím, že tí hostia fakt nemajú dokopy nič. Genovické odpovede. Kaesi. Aha. Will you drink with me? To je tuším tá tiflingica, ktorá sa k nám mala pripojiť a nepripojila na začiatku, keď sme bojovali v tomto sídle. Nechceš prejsť rovno k veci? I'd say you like to walk a straight road and keep away from roundabouts. No dobre. But jokes aside, I came to apologize. I know the words I said in our conversation with Lady Aldery might have offended you, but this was not my intention. The lessons life has dealt me were not easy. I've learned to be wary of new acquaintances, which is why I've refused to join your party.
I hope you will forgive me for this weakness and for my harsh words. And I hope you will hear me out, for I have something to tell you. No, čiže sa ospravedlňuje za to, že odtedy sa nepripojila. Lebo že si musí dávať pozor na nových známych. No, teraz ma má asi zaotestovaného, keď som zamietol so Steglordom. Najprv si vypočujem, čo chceš povedať. Alebo čo ja viem, apology accepted. To je tak zajedno však. As it happens, I came across some very valuable information. What brave conqueror of these wild lands wouldn't be intrigued by news of an ancient shrine, possibly full of great treasures? A place such as this was discovered by my old friends from Kadira. And it just so happens to be located in the lands that today become rightfully yours. My friends lack the courage to enter the shrine and seek the treasure, but what will stop us? We who know the taste of battle and have been singed by the same fire. Aha, takže dostala sa k informácii o nejakom poklade na mieste, ktoré objavili jej starí priatelia z Kadíry. A nachádza sa to miesto v mojich krajinách. Tí jej priateľia nemali odvahu vojsť do svätyne a hľadať poklad, ale že kto môže zastaviť nás, teda zrejme mňa aj ju. Ako... Dobre, však why not, minimálne nejaké expy z toho budú, že áno. I'm sure you'd like to finally gain your official title and celebrate your victory. And I don't like noisy parties and ceremonies. Find me when you return to your dominion. I'll rent a house in your capital. We can discuss the details of our expedition there. No, výborne, to znamená, že ona sa presťahuje do môjho hlavného mesta a tam ju mám pohľadať? Pekne od nej. So long, friend. I'll call you so today, because soon enough, all you'll be hearing is Your Grace, Your Grace, Your Grace. No, to uvidíme. Dobre, môže byť. Čiže furt to isté, dobre, to je stráž. Á, to je Surtovová a tá jej. Mhm. Čiže... Naše je právo úplne perfektné. Bol si nielen drsný, ale aj rýchly. Gratulujem ti k víťazstvu, uži si to, pokiaľ môžeš. Toto je zaujímavé, že či je to hrozba. Poďme sa tváriť, že sme si ju nevšimli. Obáva sa, že ma nečaká nič dobré. Naši najdrahší priatelia Aldorijovci ťa pravdepodobne neinformovali o ich plánoch, že jo. Ako uvidíš, chcú sa oddeliť od Brevoju a nebude to zrovna mierumilovný proces. Keďže nemajú dosť síly, snažia sa použiť právnu štrbinu, aby si urobili nezávislých spojencov, a keď začne občianska vojna, vaše krajiny to prvé schytajú. Huh.
Možno vám postavia v Restove pamätník. Je to hrozba? Nie. A čo navrhujete? Aha, no, takže... V podstate, aby som sa spojil s nimi. Čiže v podstate Aldoriovcov ani neberú za Noble House, to je pekné. Ale to sa dalo tak trochu čakať z toho, čo... No, má to prečítané jednoznačne a teraz mi predstavuje tú Chandru. Zvážime. Dobre. Možno by sme sa vrátili tuto do zadku. Harim. Výborne. Myslím, že hostia zase nebudú nič zaujímavé. Host, Hannes Drelev, to je ten nezdvořák, o ktorom hovoril tu na Megarvárn. Znudený. No. Čiže on je na západe. Aha. Čiže čím si vyslúžil svoju krajinu? Vyzerá to, že vlastne on nie. Čiže nemáš žiadnu armádu ani žiadne zvláštne zásluhy a bola ti daná krajina len preto, že si prekrásny. Za iných okolností by som ťa za to zbičoval. No asi mám kamaráta. Nie, si zrovna zdvorilý na šlachtica. A zdvorilosť sa musí zaslúžiť, inak s tým sa dá súhlasiť, to je pravda. Čau. Octavia s Regom. Valéria. Má pravdu. Na víťazstvo. Jasne, že na víťazstvo. A ešte tu máme nejakých týpkov. Vezvanky Kig. Dobre, zostala nám tu Vezvanky Kig. Chlapík ošľahaný vetrom so svätým symbolom Erastila z čistého zlata. No, bude asi veľkňaz. Veru, že je. Vyznávam, rastila veľa ľudí.
vyznávajú tu veľa bohov, ale Steglord tu má asi najväčšiu kongregáciu. Vyniesť zákon do Stolen Lands je ťažká úloha, bol by som vďačný, ak by si mi mohol pomôcť. To je zaujímavé, skúsime. To by sme mohli tak s 50% pravdepodobnosťou dať. Yes. Takže sú ochotní vybudovať mi svätyňu v hlavnom meste zadarmo. Výborne, tak sme dosiahli niečo. Bolo mi s ťou ťa stretnúť. Čau. No a už by sme mohli Selenius, Jamandi a Kasil. Skúsim s Kasilom hodiť reč. Tak, asi nie. So Selenium. Mhm. No, tak bolo to. Hej, celkom mazané. Dokonca stavil proti mne láhev chlastu, ale je rád, že sa mýlil. Nemyslím, že sme boli predstavení. Aha, dobre. Ono v podstate však ho predstavila na tej úvodnej action. No. Takže je to môj severný sused. Takže ty vládneš Restovu. A čo Audoriovci? Aha. Takže v tejto časti Rostlandu duch severu severanskej slobody stále žije. Sme verní trónu, samozrejme. Koho myslia to jeho výsosťou? Jaj, Nolesky Surtova. Ha, ha, ha. Ale tu ďaleko od panstiev veľkých šlachtických rodov máme na svoj vlastný spôsob života. Mm-hmm. Čiže oni, vlastne Audoriovci, ako keby vládli kvázi na vidieku, ale mestu vládne Selenius. Mhm. Za zásluhy. O akých udalostiach hovoríš? Ako začínajúci politik by si mal byť dobre informovaný. Hovorím samozrejme o zmiznutí vládnúceho rodu Rogarviovcov. Čiže z ničoho nič zmizli. To je za to sranda. A čo je nové v Restove? No, v súčasnosti to tu ide dobre, obchod prosperuje, populácia rastie, občania sú spokojní. Aj keď nejaké problémy sa v poslednej dobe vyskytujú. Dobre, tak čau.
Počkaj. Moje panstvo bude potrebovať zdroje. Aha. No, neviem. Čiže ponúka mi nejakú asistenciu pri budovaní. Takže 500 vozov nákladu. Čiže kým to nesplatím, tak cez ich stavebníkov stavať. Ďaká, ale nie. Tam je nejaký úrok, tuším, sa mi zdá. Čau. No a už by som mohol hovoriť s Jamandy. So, how do you like our little gathering? I hope you've made some useful connections. Shall we move on to the official proceedings? No, tak pokecať som si pokecal. A čo s vyslancom? My apprentice, Kasil Aldori, will go with you, won't he? Myslím, že áno. Whatever you choose, I won't argue. But you must choose your inner circle with the utmost care. No, tak to je pravda, že najbližších spolupracovníkov si treba starostlivo vyberať a som pripravený na ceremóniu. Excellent. Stand here. Lords and ladies! Today, we are here to honor three brave people who have done the impossible. They've tamed the stolen lands. Baron Hannes Drelev, the new master of Glenabon. Captain Maegor Varn, the conqueror of Dunsward. And finally, the tamer of the Shrike Hills, who put an end to the atrocities of the Staglord's bandits. Step forward. On behalf of the people of the free city of Restov, I confer upon you this noble title. Rise, your grace.